Začína handicap Českej klusáckej asociácie na 1640 metrov autoštartom o 25 000 korún pre štvoročné a staršie kone so sedmičkou aktérov a veľmi rýchly úvod v podaní Unkasa a N Magica na tretej pozícii, potom Ruby Blue, je tam aj N Magic, takisto Meteor 1DS a na chvoste Pola General. Takáto je situácia pri vbiehaní do prvého oblúka. V čele Unkas, na druhom mieste myslím N Magic, ďalej potom Ruby Blue, na štvrtej pozícii v tejto chvíli Magic Match 1DS, nasleduje Astratech, Meteor 1DS a General. Takáto je situácia pri skúšovnom prebiehaní cieľovou rovinkou. General začína trošku strácať, naopak vpredu rezolutne trojica Unkas, N Magic a Ruby Blue, ktorá zatiaľ bez priestoru na bariére, ale tá je schopná ísť aj záverom. Na štvrtú priečku sa už posúva Astratech. Na 5. pozícii Magic Match 1DS, za ním Meteor 1DS a General. Stále vedie Unkas, zostane Vávra Chropine s Pavlom Vávrom. Na druhej pozícii teraz opticky pri bariére Ruby Blue, KR Ostrava s Dítrom Marcom. Vedľa nej potom sa vyváža veterán N Magic, zostane z kraje s Jaroslavom Dobrovoľným. Na 4. pozícii už útočí Astratech, zostane Pečovice s Romanom Chrastinom. Na bariére potom 5. Magic Match 1DS, zostane Lukas s amatérom Lukášom Břízom. Zvonka ho teraz atakuje starší polobrat Meteor 1DS, zostane JNL Investments navigovaný Jaromírom Kotáskom a na chvoste poľa ide pri svojej premiére v sezóne Generál, zostane Kvietná s Ivanom Coufalom. Takáto je situácia v záverečnom oblúku. Unkas sa teraz snaží odtrhnúť od pola, ale Ruby Blue sa takisto dostáva za neho, zavesila sa ako kliešť a môže predviesť lepší finish. Uvidíme, bude to súboj Unkasa a Ruby Blue. Magic Match 1 sa dostáva na tretiu pozíciu, ale už je ďaleko od vedúceho koňa. Stále je to Unkas s Pavlom Vávrom alebo Ruby Blue, ktorú Dieter Marc vyťahuje von, ale asi to nestihne. Unkas systémom štartciel víťazí. Na druhú priečku ešte útočí Magic Match 1. Bude to Unkas pred Ruby Blue, Magic Match 1, ďalej potom Meteor 1, Astratech, N Magic a General.